Dobré ránko. Vedel by si sa postarať o mamu, keby som tu nebol? Ty čo trepeš? Ľašie, ale veď... No, je to vynikajúca. Daj mi kávička! Daj to sem! Prestaňte! Mám ešte dnes zapíšem výpovede. Videl som v lese osobu so škatulou. Pašerák, a čo nesie? Polícia Slovenskej republiky! Vidíme sa o rok! Stoj! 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 Pašerák! Ujaženia, ruky hore! Hranica. V pondelok o 20.35 na Jojke.